Ahojte, vítam vás pri mojom dnešnom videu a dnes vám ukážem 10 tipov, ako schudnúť bez hľadovania a bez extrémnych diét. Presne to je to, čo každý vyhľadáva a každý chce, aby sa nemusel extrémne obmedzovať, aby to bolo jednoduché, aby to bolo účinné a aby to bolo hlavne dlhodobo udržateľné. A ja vám dneska poviem ako jednoducho na to. Predtým, ako prejdeme na tipy odo mňa, tak musí začať kalorickým deficitom. Čo je to kalorický deficit? Znamená to, že za deň musíš prijať menej stravy, ako vydáš energie. Čiže to je presne to, mať viacej pohybu, viacej chodiť do fitka a teda týmto vybalancovať. To znamená neprejedať sa, nesedieť na gauči, ale viacej športovať a menej príjmať zo stravy. To neznamená, že menej jesť, ale jesť menej kalorické jedla, rozdeliť si to na viacej krát za deň a teda stravovať sa zdravo. Čiže celkovo musí mať väčší kalorický výdaj, ako je tvoj kalorický príjem za deň. Typ 1, jedz pravidelne. Pretože ak nebudeš jesť pravidelne a teda budeš hľadovať a najesť sa ráno a večer, tak tvoje telo bude hladné a bude mať väčšiu chuť po snackoch. A tie snacky budú väčšinou niečo sladké alebo niečo slané a budeš to večer doháňať pri telke. Čiže keď budeš jesť pravidelne, tak tvoje telo nebude potrebovať nejaké snacky, nebudeš potrebovať doháňať tie kalórie večer a jesť pravidelne neznamená, aby si zjedla veľké porcie jedla, ale aby si jedla napríklad každé 3-4 hodiny aj po menších dávkach, ale tvoje telo bude mať dostatok energie, dostatok bielkovín, dostatok sacharidov a teda dostatok energie na to, aby vedelo fungovať počas dňa a teda nebudeš mať potrebu snackovať a doháňať jedlo večer. Typ 2. Zahrň viac pohybu do dňa. Je to úplne jednoduché. Vymeň auto za chôdzu. Vymeň výťah v bloku za schody. Čím viacej pohybu budeš mať počas dňa, tým viacej kalórií spálíš a uvidíš na konci týždňa, čo všetko si dokázala teda spraviť pre svoje telo a vôbec to nemusí byť také ťažké, hej. Čiže fakt aj malý krok stačí k tomu, aby si sa ty posunula, aby sa cítila mentálne lepšie, aby si spaľovala kalórie, alebo aby si chudla a vlastne o tom ani nebudeš vedieť. Typ 3. Jedz viac zeleniny. Práve preto, že oklameš žalúdok, alebo teda oklameš oči a nebude si musieť nakladať na tanier zbytočne veľa kalórií, veľa jedla, ktoré obsahuje naozaj reálne kalórie, pretože zelenina neobsahuje skoro žiadne kalórie, viete zasytiť, obsahuje vlákninu, je dobrá pre zdravie a teda ten tanier pôsobí plnšie a teda oklameš hlavu a mozog a takto budeš teda rýchlejšie chudnúť. Navyše zelenina podporuje trávenie a je to jeden z najjednoduchších typov, ktorý funguje takmer vždy, ale zase to nepreháňaj úplne. Ďalší typ, kontroluj porcie, pretože aj zdravé jedlo obsahuje kalórie a neznamená, že jem zdravo, chudnem. Čiže ak budeš každé 3 hodiny jesť veľké množstva jedál, aj z toho môžeš pribrať. Čiže fakt si radšej naber menšie množstvo a pozri sa na ten tanier, koľko toho tam máš a len to zjedz, čo má na tom tanier. Nedokladaj si a jedz len dovtedy, kým si mierne sytý. Nemusí sa úplne prejedať, potom budeš mať zbytočne pocit nafúknutého brucha a už ani toto nie je dobre. Čiže najedz sa len dovtedy, pokiaľ si mierne sytý, daj si pauzu a keď budeš cítiť naozaj hlad, nie chute, tak vtedy jedz ďalšie jedlo a základ je nemlsať pomedzi hlavné jedla. Ďalší tip, doprej si kvalitný spánok, pretože spánok práve ovplyvňuje ten pocit hladu. Ak si nevyspatá alebo pravidelne sa nevyspíš poriadne, tak máš chuť na sladkosti, na snacky a na kvalitné jedlo ide až na druhú radu. Čiže práve kvalitný spánok ovplyvňuje tú hladinu sytosti a teda práve preto by sa mali spať dlhšie, aby si nesnekovala a nemala chuť na sladké. 6. tip, nepríjmaj zbytočné kalórie zo sladených nápojov. A prečo? Pretože aj sladené nápoje obsahujú kalórie a telo ich vníma ako jedlo, aj keď tvoja hlava si to vôbec neuvedomuje. Čiže strašne veľa cukru a strašne veľa kalórií vieš prijať za deň len z ochutených sladkých vod. Čiže vymeň sladené ochutené vody, džusy za minerálky, za čaj alebo za zero nápoje, ale aj to si dávaj pozor len v obmedzenom množstve, aby ťa z toho nenafúkovalo. 7. bod, jedz pomalšie. Toto je naozaj veľmi dôležité, pretože tvoje telo, tvoj mozog si uvedomí až cca po 20 minútach, že si sytý. Čiže ty, keď všetko rýchlo do seba nahádžeš, tvoje telo a tvoj mozog si nestihne ešte uvedomiť, že už si sytý a preto chceš viac. A ty sa teda preješ a vlastne až potom ti dôjde ten signál do mozgu, že som prejedený. Čiže preto napríklad aj Taliani jedia jedlo pomalšie a rozprávajú sa pri tom, pretože možno podvedome vedia, že to je zdravšie a tým oklamú mozog aj ušetria kalórie.
Typ 8 nie je podľa hladu, ale hlavne podľa zloženia. Tento typ je veľmi dôležitý, pretože ak budeš jesť kvalitné jedlá s vyšším obsahom bielkovín, komplexných sacharídov a tukov, budeš dlhšie sytý a tvoje telo nebude potrebovať každú chvíľku alebo po dojedení hneď ďalší snack alebo jedlo. Pokiaľ budeš jesť veľa jednoduchých sacharídov, ako sú napríklad nejaké cukry, sladkosti, čokolády, koláče a tak ďalej, tak ty to doješ a tvoje telo si po chvíľke bude pýtať kvalitné jedlo alebo podvedome si bude pýtať bielkoviny, sacharidy a tuky. Čiže tuky, bielkoviny, sacharidy, dlhší pocit sytosti. Typ 9, nezakazuj si úplne obľúbené jedla. Tu platí pravidlo 80-20, pretože čím viac si bude zakazovať, tým príde 6-7 deň, kedy drží stravu a na 7 deň zje všetko, čo ti príde pod ruku. Čiže pokiaľ si dáš za deň jeden malý kúsok čokolády, jeden malý kúsok koláčiku, ktorý máš rada, tak potom si nebudeš nič vyčítať a budeš sa cítiť celý deň, že si jedla clean, čisto, len si trošku dopriala a tvoja hlava bude úplne v poriadku nastavená. Typ 10. Ak naozaj nevieš, ako sa máš stopnúť s jedením a prejedaním sa, skúsi fotiť jedlo a večer si ho nahodiť do kalorických tabuliek alebo si ho tak zosumarizovať a pozrieť sa na každú porciu jedla. Naozaj si otvoď či cukrík, či hocičo, proste čo zješ, aj sladkú vodu si to otvoď a keď si to nahodíš večer do tabuliek, tak budeš vedieť, aké množstvo nezdravých jedál alebo teda aké množstvo kalórií si zjedla za daný deň. Nehovorím, že máš byť otrokom kalorických tabuliek a máš si zapisovať každý jeden deň, ale máš jesť zdravo, nutrične, hodnotne a neprejedať sa a nezaťažovať svoj žalúdok. Tak a sme na konci tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Boli tu niektoré bežné tipy, možno niektoré niečo nové, čo ste ešte nevedeli a budem rada, ak to budete aplikovať do svojho života. A budem rada za každý like, za každý odber a napíšte mi do komentáru, o čo by ste chceli vidieť v ďalšom videu. Čaute.